Žiadosť o priateľstvo. Seymour sedí na posteli a klika na notebooku. Zatiahnuté závesy zatvárajú denné svetlo. Chrobne bodá žiare počítača, zvýrazňuje jeho vpadnuté črty. Facebook je otvorený. Píše. Stav? Tak veľmi ju chcem vidieť. Aktualizácia. Nová karta. Obľúbené. Christinin profil. Obmedzený profil zobrazuje jeho vysnívané dievča Christinu. Profilový obrázok bez akýchkoľvek informácií. Poznal ju, odkedy spolu chodili do školy, ale nikdy nemal odvahu sa jej prihovoriť. Bola ďaleko mimo jeho ligy. A ak by ho spoznala, uvedomila by si, že nikto iný ju nemôže milovať tak ako Seymour. Na obrazovke sa objavilo upozornenie. Christina Stevensová prijala tvoju žiadosť o priateľstvo. Uplynie chvíľa. Okamžitá správa. Ahoj, ďaká za pridanie, poznám ťa? Na Seymourovej tvári sa zračí zvedavosť. Pomaly sa mení na úsmev. Upevní sa na slove priateľ. Odloží notebook na bok, nadmieru potešený výhliadko na nového priateľa. Chichotajúca sám pre seba sa presunie k svojej stene. Seymour sa vráti k počítaču, ignoruje okamžitú správu a prvýkrát si naplno prezrie Christinin profil. Privilegium, ktoré môžu mať len jej priatelia. Seymour sa pre seba usmeje. Christina Stevensová. Takmer dokončená práca v kaviarni Blank pred 5 minútami. Café Blank? To nie je ďaleko. Seymour sa rozhodne ísť za svojou novou kamarátkou z práce, aby sa jej priateľstvo poriadne začalo. Kto vie, ak to všetko pôjde dobre, mohol by ju vziať na rande, kúpiť jej darčeky, predstaviť ju svojim rodičom. Seymourove myšlienky sa na chvíľu zvrtli. No chcel by, ale jeho rodičia sa o nikdy nepochopili. Bol rád, že sa ich zbavil. Obliekol si mikinu a vyšiel z domu. Slnko ho na chvíľu oslepilo. Zastavil sa a zamyslel sa. Kedy naposledy vyšiel z domu? Rýchlo chôdzou cez svoju štvrť sa vyhýbal očnému kontaktu s niektorým z divných miestnych obyvateľov. Pes vydal štekot, ktorý ho šokoval. Stará pani sa mu ospravedlnila, ale Seymour sa už otočil a odišiel. V meste sa Seymour priblížil ku kaviarni Blank. Telo sa mu chvel očakávaním. Prešli minúty. K Seymourovi pristúpila nejaká dáma a pýtala sa ho na prieskum, ale on naďalej hľadel na chrám svojej bohyne, kým dáma neodišla. Prešli ďalšie minúty. Seymour skontroloval Christinin profil na svojom telefóne, či nie je aktualizovaný. Christina Stevensová dole pri rieke, v parku Round 3, pred 10 minútami. Sakra, musel sem prísť neskoro. Seymour ťuká do telefónu, aby zistil, ako sa dostane k jej žiadosti. Musí sa poponáhľať. Nechce ju znova stratiť. No park by mohol byť pekným romantickým prostredím pre rozkvet priateľstva. Slnko by malo čoskoro zapadnúť, akú krásnu scénu vykreslí. Seymour sa zastavil ako mŕtvy. Sedela na lavičke v parku a pozrela sa na rieku. Musí to byť ona. Nemôže to byť nikto iný. Seymourovi sa v žalúdku roztancujú motýle. Nemohol byť teraz od nej vzdialený viac ako 10 krokov. Ozval sa mužský hlas. Christina sa otočí, keď si vedľa nej sadne vysoký chlapec. Seymour si bol istý, že ho pozná. Usmieva sa, keď jej podáva zmrzlinu. Seymourovi klesne žalúdok a telo mu zaplaví pocit úplnej prázdnoty, keď sleduje, ako sa tí dvaja boskávajú. A prázdnota prebubláva do známeho pocitu. Svaly sa mu chvejú a peste sa mu zatínajú. Ako? Ako môže tento človek poškodniť to, čo nie je jeho? Ešte raz kontroluje telefón. O mne. Christina Stevensová je vo vzťahu s Davidom Colemanom. Christina sa smeje s Davidom, keď mu utiera zmrzlinu z nosa. Z tašky vytiahne kompaktný digitálny foťák a pritlačí si hlavu k Davidovej, pričom sa obaja gíčovo usmievajú. Cvak. David sa pri náhlom záblesku odvrátie nalieha, aby urobila ďalšiu fotku, pretože si bol istý, že na predchádzajúcej fotke je žmurkol. Je noc a Christina sa práve dostáva domov. Vchádza do svojej obývačky s hrnčekom čerstvej horúcej čokolády, zadá si k počítaču a zapína ho. Vytiahne svoj telefón. Stav. Mám ho.
Dnes som mala taký dobrý deň. Teraz som doma bezpečí. Not všetkým XX. Aktualizácia. Počítač sa spustí, ona pripojí foťák a načíta fotografie. Usmieva sa, keď si ich prezerá a so smiechom prichádza k obrázku, na ktorom David žmúrka so zmrzlinou na nose. Všimne si, že niekoľko metrov za nimi, na obrázku, stojí tmavá postava. Prezerá si niekoľko ďalších fotografií, ktoré urobili pri lavičke a postava je tam stále. Christine prejde mráz po chrbte. Na ďalších niekoľkých fotografiách sa Christina a David na rôznych miestach v meste usmievajú a pôzujú ako zvyčajne. Ďalšia fotografia. Je to tá, na ktorej David pozuje pri soche. Christina je ohromená, keď vidí rozmazanú postavu pozadí. Nemôže to byť tá istá osoba. Tie fotografie boli urobené s odstupom niekoľkých hodín. Christina ťuká do telefónu, aby zavolala Davidovi. Telefón prejde dopriamo do hlasovej schránky. Christina nechá znepokojený odkaz. Cíti sa neisto. Chce, aby je zavolal. A zavesí. Vráti sa do upokojujúcej žiary svojho počítača a niečo v jej newsfeede uzaujme. David Coleman. Zomrie chladný a sám. Rieka tečie červená. V parku Round 3 pred 15 minútami. Oznámenie. Seymour Williams sa ubytoval v dome Christiny Stevensovej. U Christiny Stevensovej pred 2 sekundami. Seymourovi Williamsovi sa to páči.